still. You know who you are. You better watch it. Snáď sa tam podarilo medzi riadky dostať taký ten feeling toho, ten pocit tej hrôzy naozaj snej. Lebo inak píše človek, keď sa nebojí, a inak keď sa bojí. Čiže si sa bál pri písaní trochu? No určite, ako ja sa pri písaní skoro vždy bojím, lebo akože nie je to žánrovka vymedzená iba na strach. Napríklad, keď som to písal, miestami som mal skôr dojem, že to je možno taká metafora na taký životný strach, alebo životné strachy, s ktorými sa stretávame v podstate všetci. Alebo väčšina z nás. Z tohto dôvodu... Taký existenčný trošku, áno. Vydržal som presne hodinu. Autá stále neodišli. Zhrkla sa okolo nich hrča divákov. Býva tu veľa dôchodcov, ktorí by inak nevyšli a neriskovali, že sa poklznú na lade. Prítomnosť policajtov a tušeného nešťastia ich však pritiahla ako magnet. Odrazu ma striaslo a zovrelo mi hrdlo. Malý Janko išiel večer vysypať smeti. Určite už bola tma alebo husté šero. Došiel ku kontajnerom, kôš položil na cestu a... Čo si sa stalo? Odpadky zostali nevysypané, Janka nebolo. Stretli sa tu traja existencialisti? 5 ešte. Ešte 5, jasné. Možno aj viacerí. Určite áno, rozširujeme rady, taký nábor. To je vlastne taká náborová kniha toto. Going on. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Ďakujem veľmi pekne naozaj a ďakujem za záujem.